Dobrý deň, chcel by som vás privítať pri ďalšom dnešnom videu. Dnes vám ukážeme, ako správne postupovať pri obnove starších fasád. K obnove starších fasád budeme potrebovať Primalex Mikostop čistič. Ako vrchný náter použijeme silikonovú fasádnu farbu od Primalexu. Ako prvé je potrebné zbaviť fasádu hrubej nečistoty pomocou vápky. Následne po presknutí fasádu opravíme. Po zasknutí nanesieme Primalex Mikostop čistič. Na ďalší deň fasádu poumývame, najlepšie s použitím vápky. Po vyčistení fasády si môžeme vybrať odtieň podľa vlastného výberu. Pokiaľ by sa jednalo len o opravy, vieme zamerať pôvodný odtieň pomocou fotospektrometra. Po 24 hodinách nanesieme silikónovú penetráciu a necháme vyzrieť do ďalšieho dňa. Posledný krok je samotný náter, ktorý aplikujeme v dvoch vrstvách. Výrobky, ktoré sme predstavili v našom videu, viete zakúpiť v našich predajniach a kolorovacích centrách. Ďakujem za pozornosť, teším sa na ďalšie stretnutie s vami.